Zdravím vás študenti, tuto máme ďalšie video zo série dôkazov. Toto máme v poradí tretie video a v tomto videu si ukážeme, ako počítať dôkaz sporom. Máme tu rovno aj výrok zapísaný. A čo budeme robiť pri dôkaze sporom? Prvý najdôležitejší krok, musíme z výroku spraviť negáciu. Výrok negovaný. Čiže ako nám vznikne negácia z výrokov, môžeme sa napísať najprv jednoducho. A implikuje B. Toto máme vlastne stranu A, toto máme B. A ako nám z toho vznikne negácia, čiže A, konjunkcia, B negované. Čiže tu si to aj prepíšeme. Ačko nám zostáva, vidíme, že s tým nič nerobíme. 2 delí N. Vypíšeme konjunkciu. B negované, tu máme, že 4 delí N. Keď to má byť negované, 4 nedelí N na druhú. Čiže to máme základ. Teda, že z tohto 2 delí N nám vyplýva čo? Že budeme počítať s párnym N. Takže ukázali sme si, tu máme 2 delí N. Z toho nám vyplýva, že N bude párne. A to sme si ukazovali už v priamych dôkazoch. A z toho si pamätáme, že N sa rovná 2K. A to teda budeme dosádzať do tejto druhej časti toho príkladu. Čiže môžeme si to rovno prepísať. Čiže 4 nedelí N na druhú, čiže 4K na druhú. Ale možno hneď, keď na to pozrieme, keďže to je jednoduchý príklad, nám z toho vyplýva čo? Že 4 by nám toto práve vydelilo. A práve o to nám pri tomto dôkaze sporom ide, že my z toho negovaného výroku chceme dokázať, že áno, toto neplatí, ten negovaný, a platí ten pôvodný. A týmto práve sme to dokázali, lebo toto je hlúposť, 4 nám naozaj delí 4K na druhú, čiže z toho nám vyplýva, že platí tento pôvodný a práve sme dokázali tento výrok sporom. Čiže platí. Dobre. Čiže v tomto videu sme si ukázali, ako počítame, alebo teda nepočítame, ale používame dôkaz sporom. A naozaj je to jednoduchá metóda a ešte taký ťahák alebo taká pomôcka na uľahčenie. V prvom videu sme mali ten priamy spor. Tam ten vyzeral vlastne tak, že sme mali len túto prvú časť toho príkladu. A možno, keď máte písomku, test, možno si hovoríte, že ktorý dôkaz kde použijem. Jednoducho môžete ísť na to tak, že ak máte len túto časť toho výroku, že by ste mali na to 2 delí N, tak automaticky idem na to priamym dôkazom. A keď už tam mám implikáciu, tak už na to môžem ísť ktorýmkoľvek iným spôsobom. Či už je to nepriamy dôkaz sporom, alebo tou matematickou indukciou. Čiže toľko na uľahčenie, aby sme v tom neboli stratení. A ďakujem za pozornosť. V ďalšom videu si ukážem matematickú indukciu.